Ahojte priatelia, ako sa máte? Ja sa mám celkom fajn. Dnes bol celkom pekný deň za mnou. Bol som na kavičke, bolo pekne vonku, pekne teplúčko, uvidíme čo bude zajtra. Ak by bolo pekne, tak by som sa zase išiel možno prejsť alebo povoziť niekde. A inak sa mám celkom fajn. Prostredníctvom tohto videa vás chcem všetkých pozdraviť a poprieť vám ešte pekný zvyšok víkendu. Oddychujte, užívajte si leto a majte sa radi, nerobte si zle a nezabite jeden druhému, lebo to není dobre, keď si človek navzájom zavidí, si myslím. No a dúfam, že zajtra nebude pršať, lebo ak by bolo pekne, tak možno by som išiel zase von trošku. Každý, pre tých, kto ešte nevie, tak každý deň vlastne cvičím 20 repov poctivých. A zajtra, ak by sa mi podarilo, tak možno vám dám aj video sem. Uvidím. Vďaka tomu, že som začal cvičiť, tak sa cítim lepšie. Myslím si, že mi to pomáha nielen zosilniť si nohy, ale trošku odbúrať stres, ktorý mám. Takže tak. Majte sa pekne.